Meteo Diskusia je prvá meteo komunita na Discorde. V nasledujúcom videu si ukážeme, ako sa zaregistrovať na túto platformu, jej základné používanie a ako sa pridať do Meteo Diskusie. V internetovom prehliadači si otvoríme stránku Discordu. Klikneme na login a následne na registráciu. V nasledujúcom okne vyplníme e-mail, meno, používateľské meno, heslo, dátum narodenia a zaklikneme súhlas s podmienkami. Následne potvrdíme bezpečnostné opatrenia. Po vytvorení účtu je potrebné ho overiť prostredníctvom e-mailu. Otvoríme si mailového klienta a mail od Discordu a klikneme na Verify e-mail. Jazyk si nastavíme kliknutím na ozubené koleso, následne vyhľadáme Language a vyberieme si češtinu. V nastaveniach si taktiež môžete zmeniť avatar alebo meno. Teraz sa pridáme do Meteo Diskusie. V internetovom prehliadači si otvoríme pozvánku, ktorú nájdete aj v popise tohto videa. Po otvorení klikneme na Prijať pozvánku a následne pokračovať do Discordu. Pre možnosť zapojiť sa do diskusie je potrebné overiť svoju identitu prostredníctvom telefónneho čísla. Klikneme na Overiť telefón, vyberieme slovenskú predvoľbu a zadáme telefónne číslo. Následne potvrdíme bezpečnostné opatrenia a zadáme kód, ktorý nám prišiel do SMS správy. Na Discorde môžete mať v každom serveri unikátnu prezývku. V Meteo Diskusii je preferované vystupovanie pod vlastným menom, aby bola diskusia čo najviac autentická. Opäť si otvoríme nastavenia, klikneme na Upraviť používateľský profil a následne na Profily serverov. Tu v okne prezývka serveru napíšeme svoje celé meno, prípadne iba krstné meno a za ním do zátvorky uvedieme svoju lokalitu. Následne dáme Uložiť zmeny. Jednou zo základných a veľmi dôležitých funkcií Discordu je možnosť v diskusii reagovať na správu konkrétneho človeka. To učiníme tak, že klikneme na šípky v pravom rohu a následne napíšeme a odošleme komentár. Ďalšou funkciou je možnosť pridávať na správy reakcie v podobe emotikonov, ktorú nájdete pod smajlíkom. Ďalšie funkcie je možné nájsť pod 3 bodkami. V mobilnej aplikácii môžete reagovať na správu potiahnutím správy doľava. Dlhším podržaním správy sa vysunie ponuka funkcií. V prípade akýchkoľvek nejasností ohľadom Discordu môžete zanechať komentár tu pod videom alebo napísať e-mail na adresu meteo.diskusia@gmail.com.